Vláda opäť zasiahla do druhého piliera. Čo to pre nás znamená, ako to funguje a čo sú to vlastne tie piliere? Na Slovensku je trojpilierový systém už 20 rokov. Prečo to vzniklo? Lebo sociálna poisťovňa funguje ako priebežný pilier, do ktorého ide 18% našej hrubej mzdy, avšak na dôchodok si v ňom nenašetríme. Vyplácajú sa z neho súčasné dôchodky a na náš dôchodok si máme našetriť v druhom, treťom, prípadne vo štvrtom pilieri. V roku 2004 pri zriadení druhého piliera nám z hrubej mzdy išlo 9% do vtedy preferovaného garantovaného dlhopisového fondu. To je z 1000 eur, 90 eur išlo na účet nám a 90 do sociálnej poisťovni. V roku 2013 vláda znížila z 9 na 4, to znamená 140 ostávalo v poisťovni a 40 išlo na náš účet. V roku 2017 sa to začalo postupne zvyšovať o 0,25%. No a v roku 2023 to bolo 5,5% a v roku 2024 sme sa zasa vrátili v čase na 4%, ako to bolo v roku 2013. Dobrá hra. V roku 2000 na jedného dôchodcu pracovali dvaja. Teraz v roku 2024 je to 1,5 a v roku 2040 to má byť 1 k 1. Od roku 2003 pre nových zamestnancov je druhý pilier už povinný, nie však do garantovaného dlhopisového fondu, ale odporúčané sú indexové fondy. Tretí pilier je doplnkové dôchodkové sporenie, je to zmluvou medzi zamestnávateľom, zamestnancom a správcovskou spoločnosťou, kde v prvom rade zamestnávateľ sa rozhodne prispieť zamestnancovi na dôchodok. Môže si to podmieniť aj príspevkom od zamestnanca, v príklade zamestnávateľ dá 50 eur a zamestnancovi nariadi prispievať si napríklad 20 eur. Vyplácanie z týchto pilierov sú vždy ovplyvňované zákonom. Štvrtý pilier je súkromné sporenie, na ktoré nemá vláda dosah. Sami si určujeme kedy a ako si vyberáme, sporíme a podobne. Ak máte otázky, kľudne mi napíšte správu alebo mi zavolajte. Volám sa Martin Vencúrik a som finančný analytik a sprostredkovateľ. Okrem dôchodkov sa venujem investíciám, poisteniam a úverom. Ak máte akýkoľvek úver, neváhajte sa na mňa obrátiť. V priemere dokážeme ušetriť až 120 eur na mesačných splátkach. Ďakujem vám za pozornosť, teším sa na vaše otázky. Do skorého videnia.